trati máme prvého pretekára z Polska, Agnieszku Jarecku so svojím ekrovským saňovým psom. Osobnosti sa hovorí, že sú najlepší na svete, takže neboj sa, ty sa posunieš ďalej tu ďalej. Ešte máš 42 sekúnd do štátu, všimajte si, ideme. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go! Aj, to je napätie sa dá krájať, vidíte, čo sa všetko môže stať. Pri štarte nevadí nič, ešte pred sebou má stále Patrícia Opírka 12 kilometrov. A tento ide asi. Ale haukovia sa nepozbudzujú hop, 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 ale hau, hau, hau. Ešte raz. Hopa!
Ideme. Nech vám zastaví, jestli tu dostate na tým hladným. Jdeme, jdeme. Jdi, jdi, jdou. Jdi. Nevidíme sibirského huskyho, ako som spomínal pred chvíľočkou. Zika dojezdli do Ameriky pred 100 rokmi 10. 5, 4, 3, 2, 1, start! Sibirský husky. Hrdaj ho rýchlo, to je náš. Rovno. Šestý hop, OK. Koľko do cieľa? 6 km. Koľko? No si 6 km spravíš teraz. Hej, a rovno. Nie chcú, beže. A čo? A čo, ty chceš? Poďme rovno. Poď, poď. Pozor, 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 pozor. Rovno poďme. Hop, hop. Čo. Úď, jedinešie, nazad. Nájdem, ide sa, ide sa. Nejdem to vás, ide sa. Poďme. 5, 4, 3, 2, 1, start! Taliansky husky a Erik Topko zo Slovenska na trati dlhej 24 km. Andrej Mináč, Kvenovka! Andrej, koho tu máš zapriahnutého? Oh, Vegas, Koki, Blondy, Dari. A tak. Čo je líder? Líder?
To je ťažko povedať, asi ja. Asi tým, takže vyhral tohto zábrahu. Nie sú či vpredu, ale je to Erik Cepko. A Ondro Minác so štartovým číslom 94 nám uzatvoril kategóriu MID B do šiestich psov. Jedna, go! Go znamená pred bažierskej reči. A už s desiatkou tu máme Viktóriu Bober. Viktória Bober sa nachádza zatiaľ na piatej pozícii, na piatej priečke po prvom kole. Majstrovstvo Slovenska. Ademe, záhodný.
poď! Klobásky, klobásky! Okay. Okay. Reprezentant České republiky pardon, kategorii Pink A. Go.
V prvom kole to zvládol za hodinu 22 minút 24 sekúnd. Luboš Štrapec je reprezentant Slovenska. Ďakujem za pozdravu Slovákom všetkým. 10. 5, 4, 3, 2, 1, start! Tu máte priateľa možnosť vidieť typických predstaviteľov plemena Sibirský husky. Krásnou kostrou, s peknými modrými kočami. Priateľia, máte možnosť vidieť plemeno Aliasky Malamut. Taktiež typický predstaviteľia plemena Aliasky Malamut. Plemeno, ktoré bolo vyšľachtené okolo roku 1930 na Aliaške, prapôvodný arktický psov z Grónska a z Kanady. Dobrý si, utekaj. Hop, už má prvý psí fotograf. Pomedáli, čo je to? Thank you.
ale keď zajde slnko. Ja sa tam hoďu pohľadku na očko, ten pomlet. No ale... Dušan Subrák. Svoju trať zbolo za 34 minút a 38 sekúnd. Tu vidíte, priatelia, rozdiel medzi plemenom Sibirský Husky a Aliasky Malamud. Oj, oj! Skutečne silnejší pes. Používal sa na rôzne expedície. Poď! Aliaska, veľmi takým veľkým lákadlom. A kde máš psa? Na sane. Týchto ale krásne bolo voho.